nefunguje, to sa otlačaš na 3. Pozri sa. Jak ti jebe? Však more kľud. Ty nekúduj sa tu do piče, lebo ti to vymažem zo zoznamu sloviciek do piče. Čo mi vyrieš do kričiny? Koľko, zoberiem ti slovník do piče. Piče, keby ste furt išli za mojou ricou, ja už som bol na CT až. No dobre, ti ujdem do piče čúchať až za tebou, až skapeme do 5 sekúnd, no do piče, jaj, schovaj sa na druhú stranu republiky. Chlapci, však kľud. Don't stress. Dajte pauzu, ten si uliak. Tu máš Galiu. Dlžím ti, nie? Z dustu, ne? Si hovoril. No, to máš šedý. A to som mu hodil ja, to je chrapuň. Behuj. Demot, tak. A teraz strieľal čím do piči? Čím strieľal do piči? Nohami? Čo ti jebe, toto som nevidel. Ania. Čo vám to jebe, že... A on ho išiel obraňovať, že SSGčko mal, ty môj kokot, Negel si mal zobrať.